tomu. Takže začneme od junioriek. Od junioriek a tam je na prvom mieste sa umiestnila Zuzana Longaverová časom 52:39. Juniorky máme menšie obsadenie, takže vlastne... Gratulujem. Takže ďakujeme. Teraz pristúpime ku ženám. Od tretieho miesta to bude... Na tretieho miesta umiestnila Miroslava Sabaková. 54-14. Na druhom mieste Žanet Mudrá. Časom 52-18. A na prvom mieste Kristýna Krajňáková. Deka Zviáča, 48-46. Ďalšiu kategóriu. Kategória ženy F. Viete, aké sú to roky? Tak na treťom mieste... Skúsené pretekárky. Na treťom mieste Vera Kubacká z predajnej s časom 48:26. Na druhom mieste Diana Grexová z Horného Lehoty čas 46:53. Natália Šoleková zo Sliača 46:09. Takže fotočku, skúsme trošku, dámy. No a teraz ešte máme kategória najskúšenejšia pretekárka ženy H, Anna Versiegiová z Krenice, čas 47:57. Na treťom mieste sa umiestnil Viktor Mojžiš, že hraj na tie nohy, čas 44:51. Na druhom mieste Martin Lukás, MKL Krebnica, čas 42:40. A na prvom mieste Jan Andraška, dozvolená čas 39:54. Ideme na kategóriu muži Ačko. Na treťom mieste sa umiestnil Martin Budaj z Banskej Bystrice, čas 37:24.
druhé miesto Jan Závodný, Brezová pod Bradlom, čas 36:25. A na prvom mieste Dušan Krajčovič z Dukly Banskej Bystrici. Dukla Banská Bystrica, ale to VŠC, neviem čo to je. 35:26, to za to je. Myslím, že ten úvodný čas 35:26 je celkom pekný, takže uvidíme, no, pre budúcnosť. Dobrý výkričný moment. Potrebovali sme vedieť aj takéto akože úvodné časy, aby sme sa vedeli zorientovať, že vlastne za koľkokrát to bude behať. Zatiaľ sme to ani neprešli, takže aspoň teraz máme to jasné, že tento čas je zaujímavý. Ďalšia kategória, Milan Ivan na treťom mieste, muži B, BK Siač, 37:55. Druhé miesto, Eli Gernhardt, Banská Bystrica, 36:55. No a víťazom tejto kategórii sa stáva Robert Petro, Petrokup, Banská Štiavnica, 36:05. Na treťom mieste sa umiestnil Pavol Blažek z Maratón BB Banská Bystrica. Rovnaký čas. Spolu ste došli, čo? No. Takže vlastne, ja by som tak povedal, že vlastne keď došli na treťom mieste spolu, pozerám, že 3-4 časom, tak to ukázalo, ale čas majú rovnaký, takže na treťom mieste spolu Pavel Babnič, lyžiarsky klub OMB Banská Bystrica, tipujem, tiež 43-32. Tak poprosím, ak je tu. Diplom dopíšeme, ale... Ten sú kartke dve, tak sa podeliť. Nie je tu? No dobre, takže na druhom mieste Milan Valocka, Valocka, to je biela stopa Kremnica, čas 41:20. No a víťazom tejto kategórii sa stal Paolo Paško z Horného Lehoty, čas 39:10. No a tam sme mali kategóriu muži Dčko, pán Peter Pavúk, ale ten musel odísť Spider Team Levice, čas 1:03:17, takže on vlastne odišiel na vlak, lebo teraz utekal na vlak, sa tam rozbehávať. No dobre. Ale auto má. Takže teraz tu máme ešte také špeciálne kategórie. Poprosím, aby prišli Denis Prajka a Zuzana Longaverová. To je rok narodenia 2000. Najmladší. Takže to sú najmladší. No a pán Peter Pavl, ktorý utekal na vlak, tak vlastne ten je zase najstarší. A Denis Prajka je tu či nie? Tiež odišiel. Ten utekal vlastne niečo na niečo druhé. No a ešte máme absolútne poradie.
vzhľadom na to, že neviem, v tých výsledkových listinách sa vždy snažím, aby to bolo tak, že absolútne, alebo nejaké tie staršie kategórie sú nejaké lepší v poslednej dobe, alebo tak sa to dosť mieša. Tak niekedy sa tie kategórie takto kadejako premiešajú a potom to nie je celkom fér, keď niekto si zoberie výsledky a pozrie len jedna kategória a to všetci berú ako za hlavné, ale pritom to tak celkom nemusí byť. Aj keď môže, nemusí. Takže začal by som ženami. Tretie miesto absolútne Anna Versiegiová z Kremnice, čas 47-57. Prosím. Na druhom mieste Diana Grexová, Horná Lehota 46-53. A víťazka absolútne zastala Natália Šuleková 46-09. Dobre. Druhá ktorá? A poprosím vás počkať tu, aby sme mali ešte potom... Potom ti sa bližšie nabíjať sám. A ideme ešte na chlapov, aby sme mali pekne spolu ste odpotení z chlapy. Takže tretie miesto absolútne. Jan Závodný, Brezová pod Bradlom, 36-25. Druhý je Robert Petro, Petro Kubánska Šťavnica, 36-05. A prvý absolútne je Dušan Krajčový, z Dukuň Banskej Bystrice, 35-26. Poprosím nejakú fotku. Záchranárov z Banskej Bystrice, ktorí prišli sa o vás starať, natrať, aby prišli tuto pred vás a jeden veľký potlesk za to, že v svojom voľnom čase takýmto spôsobom sa venujú verejnému zdraviu. A ja som im veľmi vďačná, lebo sú to naši kolegovi spolupracovníci a zapamätajte si tieto tváre. Verím, že ich budete stretávať len na bežeckých podujatiach, niekedy budete chorí, takže ďakujem veľmi pekne. Týmto sme naše podujatie uzavreli. Chcela by som poďakovať ešte pánovi Galfimu z bežeckého oddielu po zvolení, pánom veteránom, ktorí nám trošku pomohli. Malo to svoje chyby, pokúsime sa budúci rok niečo zlepšiť, možno bude nejaká tombolka, osloviť pánovi Gombárovi, ospravedlňujem sa. Možno bude budúci rok nejaká tombolka, nejaký zvolenský podnikateľ, ja sa možno zmužia a nejako nám prispejú a aj také sprchy spravíme budúci rok a nebublinková voda bude. No a o vzdialenosti viete, koľko ste bežali, tak ďakujeme vám za účasť. Snažíme sa, aby tie výsledky boli v priebehu najbližších dvoch dní na Active Planet webovej stránke a nezabudnite na Štefán, aby sme vás radi videli na Bystrických mostoch. Ďakujeme za účasť a šťastnú cestu domov. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste prišli a ďakujeme.